Takže už ja vás vítam pri pokračovaní videa, kde riešime práve tento nárazník. Teda dnes prišiel ten čas, kedy si ho opäť budeme riešiť, teda dúfam, že sa vám to páči táto séria s predným nárazníkom, pretože by som sa chcel pozrieť aj do kapoty a blatníkov a uvidíme, ako to bude vyzerať. Každopádne nárazník mám už pripravený a v púci ho treba len umyť a môžeme začať so striekaním. Ja som si medzi tým aj vymenil tieto sáčky na zemi, aj keď no troška práce tu ešte bolo. Samozrejme prešiel nejaký ten čas, zhruba nejaký týždeň alebo dva. Medzi tým som vlastne zisťoval, čo by som tu ešte mohol robiť, a za následkom čoho som si kúpil predný podblatník, ktorý je v podstate originál zo sedanov z nejakých tých šestiek, ktorý je aktuálne nalakovaný už kompletne v tej farbe, ktorú v podstate máme, kde som si vlastne overil všetky veci. Ten podblatník vyzerá nejako takto, nejakú fotku tu budete vidieť. Každopádne môžeme sa len kúknúť na to, ako je to s tou hĺbkou toho laku. Teda krásne to prekúka a už to schne týždeň. Teraz je to síce pod tým igelitom, ale hej, bolo to tak voľne položené. Nejaké tie shorts vznikli práve na to. No a tu už máme po čistení, po týždni, ako vyzerá ten vrchný lak, pretože tam som experimentoval s tým plus 70 na vrchnej vrstve a dopadlo to tak, že ten lak, ktorý tu vidíte, je riadne plastový a je tam nejakých 10% toho pluska 770 a vyzerá to vážne, fajn, je to prúžne, je to krásne. No ale by som nepredbiehal, je to už nárazník, je dvakrát umytý a stále tam cítim tú statickú elektrinu. Keď tam dám ruku, tak proste tie chlpy sa mi dvíhajú. Teda bolo potrebné si ešte kúpiť tie antistatické utierky, ktoré sú tu od tejto prestížnej talianskej značky, predpokladám. No a rovnako takto musíme aj troška prebrúsiť, čo následne budeme brúsiť práve tým brúsným rúnom, tak aby sme to mali troška zmatnené. Pretože som to brúsil pod vodou veľmi vysokou zanitosťou, pravdepodobne to bude na konci už 1000, teda celkom poriadne. No a ideme k tomu lakovaniu. Hej, troška je to stresujúcejšia vec, pretože ten podnárazník je veľmi členitý a všetky tie nedokonalosti tam vieme schovať. Nejaký bordel tam síce je, ale nie je to nič strašné a je to naozaj krásne spravené. No a bojím sa toho nárazníka, je veľká plocha a tam tie nedokonalosti môže byť celkom ľahko vidno. Ale to už asi predbieham všetko, ale poďme teraz k farbe. No všetky tieto veci som opäť kupoval na Allegre. Snažil som sa, aby to bolo všetko od Novolu, aj keď no, tá farba bude práve od niečoho iného, od nejakého iného výrobcu. Tam som si povedal, že použijem farbu Škoda Candy White, Škoda LF9E, je to pod dvoma označeniami, buď Candy White alebo Škoda Weiss. Teda je tam viac tých možností, každopádne už to vidím, že nebude sedieť na aute s celou farbou toho auta, aj keď no, dúfajme, že áno. Každopádne, hej, ten lak je starý, teda bolo by vhodné to nechať zmerať konkrétnu farbu a podľa toho si nechať namiešať ju, ale bohužiaľ tam je tá cena o niečo vyššia, keď to robí nejaký človek na Slovensku, ako niekde v Poľsku to nejako namiešajú. Každopádne výrobca si povedal, že tam musí byť práve toto konkrétne riedidlo. Riedi sa to v pomere 1:0,7 a rovnako tak do tej farby budeme ešte pridávať 10% tohto pluska 770, tak aby to malo tie vlastnosti, ktoré potrebujeme, ako tú prúžnosť. Ďalej tu máme ďalší krok, a to práve vrchný lak, kde budeme používať Novacryl 590, do toho tvrdidlo H5120, ako tam v tých PDF-kách od výrobcu môžete vidieť celkom dosť toho, čo tam sa dá pridávať. Ja tam budem pridávať ešte plus 770, rovnako tak tých 10% a potom hej, riedidielko podľa chuti, tam je asi maximum tých 10%, mám taký dojem. Jo, 10% je tam maximum. Teda tieto veci máme, no a ako taký bonus som si povedal, že budeme používať trocha jemnejšie sito na filtry. Mali 260, teda
Dáme tam 260 zelenitosť. No a triska na pištoli je 1,4. Pri striekaní tej farby aj laku sme s 1,4 celkom v pohode. Aj keď by sme tam mohli ísť do veľkosti trisky až 1,2, čo by bolo vhodné pre lak, že by bol troška viacej rozprašenejší, ale myslím, že aj teraz to je pekne roztečené a vyzerá to vážne super. Teda ja si to idem ešte raz vyčistiť celé a troška prebrúsiť a ideme na miešanie, pretože to bude troška komplikovanejšie, zdĺhavejšie a podobne. Teda držíme si palce a vidíme sa. Tak už tu máme pekne rozdelené, teda najprv tam dáme tú farbu, ako som hovoril z Poľska, je tam farba a jedidlo v pomere 1 ku 0,7 s jedidlom a ešte tam pridáme 10% tohto pluska. Keďže je to celkom veľký diel, dáme tam 300 ml farby, 210 ml toho jedidla a ešte 30 ml práve tohto pluska. Teda ideme na to. Tá farba je dodávaná, ako vidíte, v takomto plastovom obale. Ja si tú farbu ešte troška premiešam, aspoň nejaké 2 minútky. No a troška si ho odchlipnem a nameriame mu tých 300 ml. Ako vidíte, farba je celkom hustá. Do toho 210 ml tohto jedidla a ešte 30 ml tohto pluska 770. Ako vidíte, miešadla mám dva, presne pre jednu farbu a lak. A tie ostatné som mal na bielu, teda nebude kontaminovaná farba alebo odtieň farby inými farbami, ktoré by mohli byť tam. Miešam zhruba 2 minútky, nech sa nám to celé premieša a poriadne aj zo spodku. Medzi tým, ako vidíte, už tu mám pripravenú sadu na čistenie, pretože budem používať jednu pištoľ, nemám dve, takže mám dve, ale tá jedna, s ňou som už zvyknutý, teda budem sa snažiť medzi tými lakovaniami všetko vyčistiť celkom rýchlo, pretože budeme tu dávať 3 vrstvy tejto farby jemné a 3 vrstvy alebo 2 vrstvy toho laku. Všetok obsah sem rovno nemusím vyliať, ale môžem to liať postupne, teda by sme to nemali úplne plné, tak sem dám nejakú polku. Inak takto sa to zdá byť, že je to viac šedá ako biela. Hej, keď si tak pozrieme, tak je skôr šedá. Dobre, že nám to neponoríme. S týmto vrchnáčikom som sa troška spálil minulo, teda opatrne, aby som ho vedel pekne zavrieť. A môžeme ísť na lakovanie. Držte mi palce. Toto prvé lakovanie len tak prebehneme, pretože tam som používal striekaciu pištoľ 1,4 na farbu a vrchný lak, čo celkom bolo v pohode, ale mohli by sme to skúsiť nejako lepšie. No a rovnako tak používam hadicu, ktorá je klasická zmotávaná s malým priemerom a už ďalej budem používať tú gumenú. Tu máme výsledky toho lakovania. Dopadlo to naozaj celkom úspešne na prvý pokus, úplne prvý pokus s farbou a lakom, avšak bol tam bordel. Ako ste mohli vidieť v priestore, priestor som si nevyfúkal a rovnako tak tam bol aj kopec toho prachu a teda kde skončil ten prach, samozrejme na laku. A tu som si myslel, že to všetko pekne viem zbrúsiť a vyleštiť, ale opak bol pravdou a niektoré veci to určite by neboli vhodné na preleštenie a bolo potrebné to ešte raz brúsiť a nalakovať. Brúsil som to pravdepodobne 800, len tak, aby som povrch zmatnil a následne to začal lakovať. Takže už aktuálne sme po druhej vrstve našej farby. Používam aktuálne trysku 1,2, teda malú pištoľ pre úplne dokonalý lak. Bohužiaľ mám tu nejaké nedokonalosti, ako vidíte, predtým už tam bolo lakované
a nejako sa to neskamarátilo a ako vidíte, urobil mi práve takéto vecičky, čo je dosť nepríjemné. Je to po rôznych častí tohto nárazníka, kde som si povedal, že asi by bolo vhodné tú farbu dať dole a ísť úplne od začiatku od tej základovej farby. No a takto nejako to skončilo. Takže dúfam, že ste videli shorts, pretože v ňom som dával dole z tohto nárazníka farbu. Dopadlo to nejako takto. Nie je to kto vie ako dobré. Použil som 2 spreje tieto Paint Removal. Avšak kúpil som si ešte za nejakú 20 hutnejšie balenie a hlavne plastové škrabky, ktoré by to mali troška zlepšiť. S tým sprejom sa nezahádzujte, nestojí za to, je príliš drahý a hlavne menej účinný za tú cenu a preto použijeme Paint Removal. Ten mimochodom, keď si kúpite v tejto podobe, tak pracovať s ním viete 30-60 minút, prípadne spreju nejakých 15. Čo je celkom málo. Dobre, poďme to tam naniesť a môžeme s tým začať pracovať. Myslím, že táto práca bola aj celkom zdlhavá a myslím, že aj zbytočná celkom, pretože prvý deň som dával dole tú farbu, druhý deň som to zabrusoval do roviny, tretí deň som to striekal a štvrtý deň som to brúsil. Bolo to extrémne veľa práce a uvidíte v ďalšom procese, že nám to nejako veľmi nepomohlo. Dúfam, že to vidíte rovnako ako ja. Vyzerá to fakt, že celkom fajn. No, dúfam, že toto je posledné video z prípravy, pretože ešte som troška zainvestoval a troška som aj rozmýšľal nad tým, čo by som mohol zlepšiť. V predchádzajúcom tom lakovaní, už keď som používal aj tú trysku 1.2 a bol som celkom spokojný ako tak s tým lakom, som používal tento štúdiový reflektor, ktorý naozaj krásne ukazoval jednotlivé veci a zisťoval som vlastne to, že potrebujem tu viacej svetla, pretože tie ledky síce majú vyššiu svietivosť, ale stále to je málo pre moje využitie a potreboval by som to svetlo naozaj namieriť buď troška mierne zo spodu, alebo viac menej zároveň s týmto nárazníkom. Čo ten reflektor pomerne dobre splňal, ale bolo to celkom dosť málo toho svetla. Preto som robil tú poslednú investíciu a už nebudem investovať vôbec do týchto vecí, dúfam, je práve svetlo. Kúpil som si 3 ledky, ktoré som napojil na predĺžovačku, pretože tie budem mať len v podstate pri lakovaní a tie sa využijú pod nejaký ten pod pracovný stôl a rovnako tak aj keď budem robiť niečo na motore, to bude celkom v pohode mať práve to a celkom sa to oplatilo a hodilo, má to vysokú svietivosť a rovnako tak aj správnu farbu svetla. No a o čo nám ide? Hej, ja tu už mám farbu. Ja tu už mám vodu, aby ste to videli, ten odlesk tu je síce, ale nie je ho dosť. A keď budeme lakovať, tak tých odleskov tu už máme viacej. Pomedzi to, ako budete sledovať, ako fungujú tie ledky, ako to svieti práve na ten nárazník a ako dobre je sledovateľné a kontrolovateľné množstvo farby, ktoré striekame, si povieme niečo o tom, ako som postupoval, teda ako úplný ten základ bol celý priestor si dokonale vyfúkať. Robil som to 3-krát za sebou, tak aby tam bolo čo najmenej toho prachu v celom priestore. Následne som si vyumýval aj samotný nárazník a rovnako tak som ho aj vyčistil antisilom, prostriedkom na odmasňovanie práve týchto vecí. Potom som to utrel tou pivou utierkou, ktorá odstráni z celého povrchu
všetok bordel, nejaký ten prah a tieto veci. Potom som úplne všade dal fóliu, čo ste mohli vidieť. Následne som ju mierne zvlhčil, tak aby sa aj ten nejaký bordel z priestoru následne úplne práve na tie zvlhčené miesta. No a nakoniec som ešte raz vyumýval tým antisílom celý nárazník a rovnako tak som ho utrel aj tou lepkavou utierkou, tak aby tam nebol absolútne žiaden prach a postupoval pri lakovaní. Tu som s tým už bol naozaj extrémne spokojný s tým, že som urobil až jednu malú chybu, že ten lak, ktorý sa riedí 2:1 a pridáva sa tam maximálne 10% toho riedidla, že som tam vôbec z toho riedidla tých 10% pridal. Nepoužívajte to riedidlo. Ten lak je dostatočne tekutý na to, aby vám vytvoril stekance veľmi jednoducho. Čo sa mi samozrejme aj podarilo, tých stekancov tam bolo celkom dosť, boli tam 3 stekance, ktoré boli celkom vážne a tým, že som sa toho ešte chytal, že by som to už nejako opravil, som to naozaj neopravil a viac menej som to pokazil ešte viac ako to bolo. Takže aktuálne sme po laku, mám to druhý deň už uschnuté a myslím, že to vyzerá celkom fajn až na pár momentov, ku ktorým sa za chvíľu dostanem. V prvom rade sú tu nejaké tie malé náznaky toho bordelu, ako vidíte. Ale máme tu jeden stekanec, hej, ten je celkom dosť podstatný. Ten je v podstate od vrchu až dole. Si takto to vidíte najlepšie v tom odlesku. Tu sa to snažilo nejako zachrániť, ale bohužiaľ nepodarilo sa to. Teda toto je tá najhoršia časť, ktorá tu je. Sú tu aj nejaké tie malé zrnká, ako napríklad tu, neviem či je vidno, proste je tam zrnko, ale teoreticky to by sa už dalo zachrániť tým leštením. Aj v podstate aj tu je to zrnko. Tu máme nejaký ten chlp, čo je celkom prúser. Bude len zo mňa. Ale na tejto strane máme tiež stekance, ale tuto na spodku, kde pôjde vlastne ten podspoilerík. Teda by som to povedal, že je to viac menej aj schopné celkom. Aha, tu máme ďalší bordel. Ale nejaký, a toto bude asi ten pomaranč skôr. Ale je to mierne také zvraskavenejšie. Ale myslím, že na ten prvý pokus je to celkom fajn. Ja si myslím, že dá sa to, ale vieme to spraviť aj troška lepšie. Prípadne, ak by som vlastne do toho nešpáral už potom, aj keď tam mám tie stekance veľké, mohol som už tu mať všetko za sebou, avšak bolo potrebné to ešte raz brúsiť a ešte raz lakovať a na to posledné lakovanie sa práve teraz pozrieme. Tu vidíte, že som si už dal naozaj záležať na tej čistote, rovnako tak som sa aj ja zabalil do tej fólii, čo bolo veľmi, veľmi podstatné, pretože väčšinu toho bordelu, čo bolo práve na tom nárazníku, bol práve zo mňa. Do budúcna si naozaj musím kúpiť overall, v prípade chcem robiť tieto veci a prakticky minimalizujeme množstvo toho prachu v priestore. No a poďme sa pozrieť na tie výsledky, s ktorými som maximálne spokojný až na pár momentov. Samozrejme, bez toho to nejde. V prvom rade je tu stále nejaký ten bordel, ale už je podstatne menej. Ja som schopný to za prvé buď akceptovať, alebo za druhé to doleštiť. Boli tu 3 stekance. Jeden bol v tomto mieste, ale toho som sa krásne zbavil. V podstate na ňom som sa naučil, ako sa zbaviť stekancov. A druhý presne v opačnom smere. Teda tu. No a ten tretí je v tomto priestore. No myslím, že ho krásne je vidno. Teda tohto sa zbavíme asi v ďalšom videu plnom, pretože chcel by som dať do ňoho aj nejaké to leštenie. Pretože toto by sme mohli tiež dobrúsiť a doleštiť. Hej, tu vidíme tiež nejaké bordely, ale sú naozaj minimálne. S tým,
že keď si to takto priblížime, tak vidíme, aká je tam tá textúra a ja by som to vlastne popísal tomu čínskemu alebo ázijskému, japonskému striekaniu, kde už pri tých novších autách to už nie je z výroby vyleštené. Ďalším z tým problémom, ktoré tu nebude vidno, je práve tá reakcia práve v tomto mieste. Hej, je to vyreagované a troška je to nepríjemné, ale to nie je vidno. Hej. Teda veľmi sa tým nejdem zaoberať, ale to je v podstate jedna taká väčšia vada toho všetkého. S tým, že ešte musíme vyriešiť práve tieto krytky, tie by som mal striekať, keď to bude teplejšie, lebo aktuálne je 10 stupňov inverzné počasie, čo je dosť nepríjemné, ale kolem a kolem, keď si pozrieme úplne všetky tie veci ako nedostatkové, tak je to úplne v pohode spravené a všetky tie chybičky som pravdepodobne vyriešil. Alebo vyrieším tým leštením a prebrúsením. Na to som si kúpil špeciálne náradíčko a určite ho budete vidieť v ďalšom videu. Teda myslím, že fajn, aj keď miestami by to mohlo byť lepšie, ale najlepšie by to bolo vyriešiť v tej lakovni, hej. A ísť hlavne z tej základovej farby, z toho primera na tú plnú farbu a nemuseli by sme riešiť práve tie problémy s reagovanou farbou. No a následné výmeny. Dobre, teda ja to idem zbaliť, inak tu som to tiež brúsil a leštil, tak aby to bolo úplne krásne v jednom shorts a celkom to krásne vyšlo. Myslím, že to bude asi vyzerať fajn, keď to doleštím, pretože keď tou rukou prechádzam, tak tu cítim tie malé nerovnosti a veľmi ľahko sa ich je zbaviť, tak aby to bolo úplne že tip-top. Nejakí ľudia, ktorí sa tomu venujú viacej, by to určite riešili, ale ja si myslím, že aj napriek tomu je to v pohode. Mimochodom trvalo to nejakých 6 mesiacov alebo 5 mesiacov, kým som sa sem dopracoval od predného nárazníka. Zase nebola to vec, ktorú som bral ako nutnosť a mohol som to piplať a skúšať si to. Teda nie som odborník, ale po tomto striekaní môžem povedať, že som na vec odborník, aspoň na túto bielu, a viem, čo ako treba robiť, aby to bolo vhodné, aby to fungovalo. A rovnako tak aj nejakú tú skúsenosť s lakovaním. Myslím, že toto je ten najťažší diel, aký som robil, aký som si mohol vybrať na začiatok, pretože je tu veľa tých tvarov, záhybov a podobne a prípadne nejakých blatníkov alebo ešte lepšie kapoty alebo zadné kapoty by tam asi žiaden problém s tým nemal byť v podstate, pretože všetko sú to rovné diely. Ak máte vyriešenú dobrú striekaciu pištoľ, ktorú ja mám, ktorú sme si mohli ukázať, tu som asi neukazoval, tak je práve táto za nejakých 45 € s triskou 1,2, na nej odkaľovač a reduktor, redukčný ventil, ktorý mám nastavené na 2 bary. Hej. Ja som to asi buď spomínal v tých záberoch, alebo možno som to aj len tam napísal, ale tlačil som tam 2 bary pre lepšie výsledky. Ten rozsah je od 2 do 3 barov pre túto striekaciu pištoľ a rovnako tak pre systém, ktorý má práve novol, teda 2 bary a krásne to viete nalakovať. Aj keď stále hovorím o tom, že v garáži je to naozaj o tom nemať bordel a prípadne ak ľudia aj striekajú nejaké veci v garáži, určite to potom na konci musia doleštiť ručne, pretože ten bordel sa tam ľahko nejako viac menej dostane. Dobre, tak teda s týmto som spokojný. S čím som už menej spokojný je tento podnárazník, pretože ak som ho striekal práve otočený, ako má vlastne hore značky, teda bol takto, tak som mal problém práve s tým, aby som zastriekal tie časti, ktoré sú tieto ako prechodové, aby sa to krásne zlialo aj poza.
Tak som to striekal tak, ako to bude namontované na aute a vidíme tu tú hránku. Hej, teda miestami je tam tá hránka troška väčšia a miestami nie, teda tu asi ešte troška doleštím, ale no toto nevyzerá práve dobre, keď teda pozrieme na to do spodku a naozaj neviem, akým systémom by som to musel, alebo aký prípravok by som si musel spraviť na to, aby som zastriekal aj ten prechod zo spodu, ale zároveň aj tú spodnú stranu. Teda nakoniec to dopadlo takto. Uvidíme budúci rok, keď dostanem náhodou nervy, tak to možno rozlepím, lebo jednu a druhú časť je treba zlepiť dokopy tým polyuretanovým lepidlom. To bude inak celkom zaujímavý proces, tu robiť tú hranku, kde to budeme dávať to lepidlo zacapovať a bude to určite jeden des. Ešte dobre, že som kupoval biele a nie čierne. To je jedno šťastie. Dobre, tak teda idem to všetko nejako narvať pekne dnu a konečne vymeniť tomu olej. Už asi 500 km jazdím so starým olejom. Každopádne, ak sa vám toto video páčilo, ako vám pomohlo, pokojne ho zdieľate na Facebooku alebo na sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár a rôzne iné veci. Môžete vychváliť aj toto video, ak ešte stále tá funkcia funguje, pretože dlho som nič nevydal skrz toto a ďalšie veci. Máme tu aj taký malý spoilerik, hej, máme tu už tento veľký radiátor, ktorý ste mohli vidieť v shorts a to by som chcel umiestniť nejako do týchto miest, aby to hrialo a uvidíme, ako to bude fungovať. Pretože už tu je pomaličky zima, je tu nejakých 11 alebo 12 stupňov, teda nie je práve najpríjemnejšie a je potrebné sa s ním troška pohrať. No a tu vidíte aj ľudí, ktorí ma podporili. Ja vám veľmi pekne ďakujem a bez vás by tieto videá vznikať nemohli. Teda veľmi pekne vám ďakujem. A tu vidíte aj videá, na ktoré môžete klikať. Klikajte na ne a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Zatiaľ sa majte.